ozaj, rozkúpal by som tie dvere, jednoznačne, ale najprv on má tvrdšiu nohu. Keby to bol on, po tej plešine by som mu plesol takú, keby som mal peniaze, tak to platíš tiež, už to je jedno. Jednoznačne, no. Úchylníka. Zaplatil by som to, no. Ale iba keby som bol slobodný. Ministerstvo športu asi. Ale dobre, ale ti hovorím, že dobre, už keď môže byť huli, akože sorry, ale keď môže byť huli ako ministerstvo športu, tak povedz mi, prečo by som nevolia. Že vlastne by stál a takto mal ruky a kár. A podstate by som A to je 7 presne. A ty ho máš šikmu, takže. No, presne. Bizarengo Show je o tom, že sa vyjadríme k veciam, do ktorých sa nerozumieme, o ktorých absolútne nič nevieme, ani nás vlastne nezaujímajú. Trepeme same nezmyslene. On v podstate len prikyvuje. Čiže toto je tá show, ktorú určite sledujte. K ničomu sa podstatnému nedostaneme. Aj k téme, ktoré sa máme dostať, tak vlastne vždy zajdeme úplne do inej. Ty určite. No, zajdeme do inej, čiže úplne k ničomu sa nevyjadríme, ale o tom to asi dneska je, no. Po tom, čo sa tohto muža po rokoch podarilo vysťahovať z luxusného domu pod hradom, nasťahoval sa do iného bytu v centre mesta. No a keď ho v sprievode polície a exekútora vysťahovali aj odtiaľ, našiel si ďalšie bývanie. A príbeh sa znova opakuje. Neplatí nájomné a všetkým naokolo sa vyhráža. Chceli by sme vám dať opäť priestor na vyjadrenie. Pán Vladimír, prečo ste teraz zaútočili na mňa? Osobný priestor. Ešte stále sa hráte na falošného milionára, úspešného právnika? Prípadne majiteľa Markízy, pán Vladimír? Ja riešim tých ľudí, ktorí hovoria, že ich okrádate. Skončíš v base. Vy kedy skončíte v base, pán Vladimír? No bizar je to čosi. Či nám to možno nie je bizar, neviem. Znásilnil by som hneď. No, hej, proste na to čelo by som nie, čo si, Tam by som išiel podľa mňa na psychiatriu a dal ho tak vyšetriť nejak. Podľa mňa tam je len ten problém. Však normálny človek to asi neurobí, čiže tam podľa mňa nejaký psychicky narušený, nie? Však ho ty. Niečo podobné ako on, len proste on to nerobí, ja to nerobím, no. Čo sa aj u nás stalo v Antone. V Antone, týka, ako keď sme boli nejaký Hollywood. U nás v Antone, tamto za kopcom. Sa to tiež stalo, tiež chalensko chlastal, nerobil a tiež ho nevedel vysťahovať z bytu. Ale tak to bolo asi trošku iný príbeh, ale nevedel vysťahovať z bytu. A nakoniec tiež býva teraz v ďalšom byte a tiež v podstate tiež neplatí. To je to isté, ten istý vlastne príbeh, no. Čiže aj u nás v Antone sa toto stalo, nie je jediný. Alebo aj kamarát mi teraz hral tiež pred týždňom, že kúpil dom, asi za 250 000 alebo za koľko. A no má type, tam nechce ísť. No má nechce odísť stade. A už asi týždeň všetci policajti tam chodia tak a ono proste, že stade nejde, že on si vybavuje ďalší úver alebo čo, že nemá kde ísť. No má si kúpil, to je všetko jeho. A to ozaj... Neskôr série je to, že ten typik mal 250 000 na kúpu. No to je tiež pravda, ale doma to kúpil, je vo svojom a nemôže ísť dovnútra. Čo by ste urobili, keby sa to dostane vám, že prenajímate nejaký byt a váš nájomca vymení zámky? Rozkopal by som dvere. Rozkopal by som tie dvere, jednoznačne. Ale najprv on má tvrdšiu nohu. Keby to bol on, po tej plešine by som mu plesol takú. Indulnou. Ozaj. Natrel mu oči indulnou. A prvé on a potom ja. A nie, akože ono je to tak, že v podstate, keby si rozkopal dvere, musel by si platiť ty asi. No svoje, ale dostal by som vonka aspoň. Hej, ale zase, neviem, 200 eček, no tak to sa oplatí. No nevolal by som policajtov určite, lebo oni by prišli a nič by nevyriešili, no aby som z toho otvoril, rozkopal by som to. Je to tak, aj u nás nič nevyriešil tým. Ani vlastne ani starosta. Aby som mu povedal, že hýbaj cikať. Ani Richtár to u nás nevyriešil. Hýbaj cikať a na vecku by sme išli a prepáskal by som. Neviem, čo by som urobil. Akože možno by som ozaj... Ale musel by som čakať, kým idem von z bytu, nie? Že by som rozkopal dvere. Ja by som rozkopal dvere. A hádam chodiť do obchodu. Takže keby išiel, tak by som aj mu ukradol, alebo čo by mal v taške. No jasné, ja tam budem 15 hodín čakať. Pozri, ten chlap, keby si mu ukradol mäso, tak čo by robil? No 15 hodín budem čakať, kým ide vonka z bytu, to čo? Tak si objednáš Bolta, nie? Ale kto ty? Ty si obecne, čo budeš na chodbe čakať, kým on vyjde, nie? No aby som rozkopal dvere, to je jedno, či by to boli moje. Aké by to boli moje, napríklad? Ale tvoje by som dupom rozkopal a rozpílil. A platil by som si ich ja, nie? Čím se živíš tady v Los Angeles? Protože, No, tak asi niekto už vie, ale tak prioritně robím ovko. Aha. Čo asi všetci viete, čo to znamená. Což je vlastně, pro ty, co nevíte, tak to je vlastně aplikace, taková platforma, kde si můžete zaplatit nějaký měsíční poplatek. Sledovať môj život. A sledovat Karin život, ktorý len tak neukazujem. Který není veřejně dostupný. Není verejne dostupný, áno. Je dostupný, ale za poplatok, samozrejme. Aha. A zarába mi to dosť veľa peňazí, preto to aj robím. Aha.
lebo si chcem užívať život, nielen makať od rána do večera ako otrok pre niekoho, kto má svoje biznisy, ale chce mať svoj vlastný, takže... Tak to ti úplne rozumiem. Ja, stará mama by nebola hrdá na ňu, ale tak myslím si, že v pohode. Tak nebizar už na dnešnú dobu, čo ja viem. Na dnešnú dobu je to v pohode, no. Všetci to robia. Aj Ondrej má už. Nie, nemám čo si. A tak je to lacnejšie ako babina, no tak ja čo ti poviem na to, Zavretá už. No. Prinies To je peniaze, ale taký zavretý. nočný klub, tak je to lacnejšie, čo ja viem. A tak to si pak preblafnú a je dobre. Tak ale to nie je asi, Za to niečo. nie, tak neviem, fotí sa, nie? Aha, jasné, určite, tak potom ona je reholná sestra. To je asi, potom po voľnom čase chodí do kláštora. A tak môže sa tam, fotka sa tam môže si tam niečo Ako- masturbovať, ale nemusí oné. To je v pohode, ale to, akože to, čo robí, je podľa mňa v pohodičke na dnešnú dobu. Dneska, vieš, aj tí chlapí, počujem, tí chlapí, podľa mňa, že tam je dopyt po nej, že je pekná žena. Má 5 prstov či 6? 5. Ale Na jednej dobre, ruke, keď sa peniaze, tak to platíš tiež už, to je hej, jedno. jednoznačne, no. Úchylníka. Zaplatil by som to, no. Ale to ním iba keby som bol zvyknutá. slobodný. Slobodný, hlavne že zaplatil aj žene aj sebe tantrickú masáž. Mám manželku a pozriem porno, vieš, že to je úplne jedno. A tantrickú masáž zaplatil aj žene aj sebe. Nie, nezaplatí iba Ale sebe. chcel by. Iba sebe. Nie, čo... A nie, ešte som to nikdy neplatil, ale neviem, či by som to platil originál, že mám zadarmo porno, tak na čo. Dáta mám, nie, však platím paušal. Toto by som asi nerobil, toto ma zase tak nevzrušuje. Ale to podľa mňa toto pozerajú ľudia, len podľa mňa úplne, že extrémne zúfali. Extrémne zúfali, že on porno má zadarmo. Na čo by si pozeral nejakú babu na OnlyFans, vieš? Na internetoch vznikla obrovská kauza, týka sa Fera Joka a konkrétne toho, že obťažoval, respektíve obchytkával nejakých svojich fanúšikov v Prahe. Totižto títo chlapi alebo chalani natočili takéto video. Pozreli sme fotku a jak Fero mal v podstate tie ruky takto okolo nás, okolo len bokov, tak mne takto akoby išiel dole a stlačil mi zadok. A som taký, že no to si robíš ako srandu v hlave, ale bol som taký ako v šoku, že ako som vôbec netušil, že ako to by, ako fakt, že niečo takéto by spravil Fero Joke, to absolutně to mi nenapadlo v žádném jako paralelném vesmíre. V jednu chvíli prostě ten Fero udělal takovej jako výpad, něco jako říkal, najednou mě rychle jako sáhnul za ten, jako rychle to sáhnul, stlačil mi prostě ten rozkrok a zase tou rukou ucuk. A v tu chvíli já jsem jako tak jako uskočil dozadu a byl jsem z toho vlastně taky jako v šoku. Podľa mňa to samé o sebe není úplne extrémny nejaký bizar. Čo si to sa nemôžeme tváriť, že to tak nefunguje. Proste, či to bol chlap chytil ženu alebo opačne, tak akože ja mám nejaký svoj názor na nich, ale to je samotná situácia je bizar, len to, že to vôbec zverejnili, vieš, lebo to podľa mňa nie je situácia, ktorú by si im potrebovali riešiť na internete. My tu máme 75. konsolidáciu, ty kokos, moja stará mama nemá čo jesť a my riešime Fera Joka, či chytil niekoho proste zariť alebo zaprsia. Však stane sa taká situácia, si opitý. A tí dvaja vyzerajú tiež v pohode, podľa mňa. A tí dvaja podľa mňa... Že im to nevadilo. Ja si myslím, že tí dvaja sú tiež nejakým spôsobom nejaký chytenko, hej, alebo by som tak povedal, že preblafnutí. Vyzerali tak určite. Ale a myslím si, že vieš, aby si to urobil, musíš cítiť z tej druhej strany nejakú takú neviem, akú energiu, že, alebo niečo musíš cítiť z tej druhej strany. Ale tak máme my takého jedného. No, ale nejde, no dobre, hej, ako okej. A to sa poboskávame, a čo, ale áno, ale tu dobre, už keby má oné, hej, za... A tu ide o to, že on je proste verejná známa osoba, len ako aj tak si myslím, že samo o sebe to není bizár, ale to je bizár podľa mňa to, že sa to vôbec rieši na internete, lebo... Hej, to je skôr bizárne, že to... A to je to takisto ako parlament pred 2 dňami, to je to isté. Podľa mňa väčší bizár je to, že sa to rieši, lebo sa dáva pozornosť... Hlúpostiam proste úplná kravina. Dušan, si normálny, Dušan? Si normálny, Dušan? Napadol si človeka, Dušan. Ako som napadol? Čo? No tak čo ma držíš, k***a? Čo ma držíš? Čo ma držíš? Komu hovoríš, idiot, ty krava? Komu hovoríš, čo ma tu biješ? Čo do mňa búchaš, ty krava? No comment proste, ja neviem, čo ti mám ani na to povedať. Akože to, čo sa tam stalo, sa stáva po svete, že sledujeme rôzne parlamenty a tiež majú takéto potičky ale vieš, tu ide o to, že tam je najväčší ten problém, že každý z nich si myslí na seba, vieš, úplne, že na svoje ego, na to, aký je, lebo podľa mňa toto je 4. cenová skupina, ktorá podľa mňa v krčme pri futbale, ani, že úplne, že tí najväčší ja neviem, súperi sa takto proste nepohadajú. To je hamba proste, to je celé, čo si. Proste trúbky len, všetci. Ale toto, čo tam je, podľa mňa zobrazuje stav krajiny, aká je,
a to nie je len o nich, ale to je o všeobecnej spoločnosti a oni sú nejakými zastancami toho, alebo nás a to takto proste funguje, že to takto dopadne a ako sa tam vyjadrujú, tu ide len o ten, vieš, to oni nie sú niekde, ja neviem, niekde poza roh, v krčme, v garáži, že kde ich nikto nepočuje, tam verejnosť, vieš, tam chodí rôzne, ja neviem, ešte v podstate všetci tam chodia. to vidia proste. Celé Slovensko to vidia, akože zabáva, nezabáva, no neviem. Zabáva sa na niektorých veciach, ale na druhej strane to doplačú, no, čo tam v podstate predvádzajú. Tupci sú tam proste, to je celé. Úplne, že nejakú ale úplne, že všetci tupci. To som parodovali, ale na konci vlastne si to ani parodovať nemuseli, lebo ste urobili len to isté, čo sa skutočne stalo. No to áno, to ani by som nepovedal, že paródia, to je podľa mňa skôr, to ani nebola paródia, hej, lebo my sme tam vlastne urobili presne to, čo oni urobili. V podstate sme ukázali, že by sme mohli byť aj my v parlamente. Hej, to je pravda, no. V dedine bol poslanec. V dedine, tam som veľa vecí zmenil. Hej, dvakrát za pol roka bol stretnutý a neraz neprišiel. No, to je pravda, no, a mal som veľa. Nie, akože, dobre, ale ja som bral za to 0 eur, ale kam oni majú 6 000 v čistom. 6 000 a možno cez 6 000. Ale pre svoju dedinu by si to mal za 0 eur, Svätý Anton, čo si to neviem. To je pravda, inak to oni majú. Ktoré ministerstvo by si vybral? Ministerstvo športu asi. Ale dobre, ale ti hovorím, že dobre, už keď môže byť ale keď môže byť huliak minister športu, tak povedz mi, prečo by som nevolia. Dobre, lebo on hádzal na základnej škole kriketkou. Veď to hádzal každý. Na kriketkou. A on vraví, prečo ste minister športu? Videl, viď pani doktorka, ja som hádzal kriketkou, ja zobehal 100 metrov a 25 rokov som športoval, tak som nič nevyhral. No, trúbka, vieš, kde si bol? No, proste extrém. Ešte sa grkneš a prdneš všade. Grkneš a prdneš, presne. Ešte robíš hambu. Kriketkou sme my spravili rekord do dneska. No, presne. A prečo dnes som minister? Ešte zatiaľ nás nikto neprekonal v Štiavnici s kriketkou a čo teraz? Riadne by som sa rád previezol potom tou limuzínou, vieš, keď je kolóna a ty ideš stredom. Všetkým sa vlastne vysmívaš v pohodičke, že niekto umrel na ceste, ty ideš proste na obed. No, takže toto by som chcel. Ty by si vybral toho ministerstvo. Kultúry. Koľko, ja ani neviem, ja by som to vôbec, ja by som nič, ja s týmto nemôžem mať nič spoločné. Podporil by si brata? Vôbec. Trúbka ďalšia iba. ale súhlasím. Ale nie, lebo neviem nič ani o športe. O športe. Ako je možné, že to až za 17 miliónov ste predali štátu? No to je asi úplne sliada potom. Spolumajiteľom firmy je jej otec, Gustav Laca. Ide o realitného investora, ktorý za prvej a tretej vlády Roberta Fica sedel v štátnom SPP. Nie je tu pán Laca? Dobre. Ale pre štát to asi nie je výhodné, nie? No to ja netuším takéto veci. To si musíte zavolať asi niekam inám. Ja vám len viem povedať, čo je to sliada a čo je to topka. Reálne, ja neviem ani kto to je. No, by som si bubienky prepichol. Ja vypichol oči niekedy pri týchto. To je to bizarno. Toto je niečo, čo mňa neprekvapuje, vieš? Lebo to tak proste funguje. Od 89. podľa mňa. A to nie je 89. čosi. To celý život funguje. Ja neviem, aké republike. To non-stop funguje. Non-stop funguje tento biznis. Tu normálne... A to je... Čo ti mám na to povedať? Proste to je úplne, že tomu verím. Proste nemusel by som počuť jej názor, nemusel by som počuť majiteľa názor, nemusel by som počuť tohto kripla názor, nemusel by som počuť nikoho názor. Proste by si povedal, že kúpilo to štát za 17,5 milióna a viem, že z toho nebude nič. Sliada, no. Sliada je úplne, že... Toto by som jej odporúčil. Takéto 2 a do úst. A tak, no. A to by bola sliada, podľa mňa riadna. Poď a toto môže sa nazvať sliada. Niektorí ministri súčasnej vlády hovoria, že Bratislava zle hospodári, ale ako sú na to vhodí? V roku 2018 to bolo 49,3 zadlženie štátu, dnes je to 61,5 a v roku 2026 to bude 62,8. Tak lepšie ako v tom parlamente, čo? Nie je to bizár, čo ja viem, nie je to bizár. Podľa mňa to v pohode, ako to robíš, nech si každý robí tak, ako to vie. Ja by som to možno takisto urobil. Možno chce byť komediant, ja neviem. Ak on má v tom pravdu, reálne, že to tu zlepšil, ten život v rámci Bratislavy a všetkého. Tak je to v pohode. Tak nech to robí aj týmto štýlom. Ale ak to tak není a píše to aj Trúbka, tak ako to tam robí. A on není prezident, on je proste primátor Bratislavy. Čo ja viem, podľa mňa on je tiež človek, chápeš, čo myslím? On má možno podľa mňa tak strašne veľa, že ho takto prepohľa. Ja nemusíme ďalej to ani rozoberať, ak je to tak, ako to je. Čo píša, tak nech to robí aj takýto štýlom. A to je náš názor. 100 ľudí z toho názoru stoputí. Ide o to, že ak to je tak je to dobré, OK. Že to spravil tak, ako Trúbka. Ale my robíme vtipné videá, čiže pre mňa je to vtipné. Pre mňa to nebolo vtipné, ale je to v pohode, akože nemám proti nemu nič. Ja by som si to vedel predstaviť urobiť, ale neviem, či v tej pozícii, ale...
Cítiš sa v poslednom čase staro? Možno za to môžu decka kričace všade 6-7. Ale čo to vlastne znamená? Celé to začalo v roku 2024 drillovom tracku Dude Dude 6-7 od rapera Skrill. V songu neustále opakuje 6-7, ale nikto presne nevie, čo to má znamenať. Rapper Skrill na to sám povedal, že tomu nedáva žiadny konkrétny význam. Potom prišiel hráč Taylen Kinney, ktorý to posunul ešte na ďalší level. V jednom videu mu dali otázku. On sa pozrel na kameru a spravil ten ikonický gestikulujúcky pohyb. A povedal 6-7. A klip sa začal šíriť medzi basketbalovými fanúšikmi. A odtiaľ sa to rozšírilo do odpovedí na náhodné otázky. Ale skutočný výbuch prišiel v marci 2025, keď sa v publiku objavil ten chalan s dlhými vlasmi. Pozrel do kamery a zakričal. Ja neviem ani aký trend detský, ja vážne neviem. 69, hej, ale toto, ale nie z randy. 69 áno, hej, že, ale 67, to ešte neviem, ako by bol, ako by bola pozícia. My sme skandovali na 69. Ako by bola pozícia 7, nechápem. 7, že by... 67, ako to by si musel vytvárovať. By vlastne by stál a takto mal ruky a kár. A podstate by si A kár! A to je 7 presne. A ty ho máš šikmo, takže... No, presne.